ideme nahrať pozvánku Zakameného 19. do Zakameného, ktoré bude 19. Bude tam aj Jojo Kianička, to je tento chlapec. Bude tam aj ja a bude tam aj Martin Cehelský. Monday House in houseový guru Slovenskej republiky. Momentálne sa pokúša preraziť do Česka. Čaute, zdravím vás houseový guru Slovenskej republiky, ktorý sa momentálne nielen do Česka, ale aj do Poľska. Takže chceli by sme vás pozvať, aj poznať 19.7. do Zakamenného na najväčšiu letnú žúrku. Takže prídite. Budeme tam my dvaja, bude tam náš bratranec DJ Boogie a náš ešte väčší bratranec, šefik celého sveta, Bongo Man Ellis, ktorý bude búchať do bubnov, takže bude to určite zaujímavé. Takže prídite na veľmi kultúrne, veľké vyžitie. No povedal všetko, ja už nemám čo. Nasťo, čau.